Prečo ťa volajú amigo? Za to, že som bol v Taliansku odtiaľ, aj tam som býval. A dali mi, že amigo. Mal si veľa kamarátov. Aj veľa kamarátov, lebo si bol kamarátsky. Áno. Boxeri hneď mali kamarátov. Kedy si začal boxovať? Kedy som začal, mal som 12 rokov, 13. Kde? Dunajská streda. A potom som išiel do Bratislavy. Keď si bol vojak, kde si boxoval? Vojak, Benešu Prahy. Čo ťa bavilo na boxe? Prečo si to robil? Cestovanie. Ako ti to išlo? Jaký si bol boxerista? Frajer, ne? Majster Čezer. Vedela som, že je slávny, lebo doma mal rôzne medaily, ocenenia, všelijaké fotky z jeho zápasov. Prečo sa ťa súperi báli? Iní. Černí a videli, že som dobre išiel Po brade si im išiel. bokom. Kariéru začínal v Interi Bratislava box a potom išiel do VŽKG Ostrava a potom už sa začal venovať rozhodovaniu. Klub si urobil. Tvoj klub? Ako sa volal? BC Rom Slovakia. Bolo to hlavne pre rómske deti, aby nerobili zlé, nechodili za drogami a také veci, tak sa venoval tomu. On sa staral o to, aby neboli problémy s nimi, tak zaviedol ten box klub. Pre deti hlavne a potom tam začali chodiť aj iní ľudia. Tam chodil aj Jozef Ráš. Pamätám si, že mal svoj vlastný klub, kde chodili boxeristi boxovať na rôzne tréningy a mal rôzne zápasy, na ktoré sme chodili. Môj otec boxoval, keď už ja som mal 4 roky, tedy končil, tak ja si moc na ten čas nepamätám. Potom už začal byť rozhodca a ešte bol aj funkcionár v boxe. Prečo si začal boxovať? Prečo si vybral, že budeš boxovať? Kto ja? Prečo? Ja ani nevím. Bál si sa, keď si boxoval? Mal si strach, keď si boxoval? Som to bral športovne. Nebal som. Nevedel som, čo je bát. Bejbávali časy. Štefan Amigo Sarkozy sa narodil v roku 1944. Box sa stal jeho životom už v mladosti a zostal mu verný celé 10 ročia. Ako reprezentant Československa dosiahol výrazné úspechy. V roku 1963 sa stal majstrom Českej republiky, neskôr aj vicemajstrom Československa. Vyhral medzinárodný turnaj vo Frankfurte nad Mohanom a patril medzi rešpektovaných boxerov svojej generácie, najmä v papierovej a mušej váhe. Po skončení aktívnej boxerskej kariéry zostal pri športe. Ako tréner a zakladateľ boxerského klubu Rom Slovakia vychoval ďalšie generácie boxerov, Rómov aj nerómov. Dodnes je považovaný za otca rómskeho boxu na Slovensku. Jeho odkaz nie je len v zápasoch, ktoré vybojoval, ale aj v ľuďoch, ktorých priviedol k boxu. Do ringu aj do hľadiska. Stačilo povedať amigo a bolo jasné, o kom je reč. Je to meno, na ktoré sú Rómovia hrdí